Tento ovocný plod vyháňa cholesterol z ciev za 4 týždne. Šťava z tohto ovocia obsahuje látky, ktoré prispievajú k rozkladu cholesterolových plakov, pomáhajú cievam stať sa pružnejšími. Ak pravidelne zaraďujete toto ovocie do jedálnička, znižuje sa riziko upchatia ciev. A týmto ovocím je granátové jablko. Každý deň môžete vypiť približne 100 ml šťavy, najlepšie čerstvo vytlačenej a nie kupovanej. Ak uprednostňujete samotný plod, zjedzte celý plod denne, najlepšie spolu s jadierkami, pretože práve v nich sú cenné oleje. Kúra trvá od 4 týždňov do 3 mesiacov v závislosti od stavu vašich ciev. Potom si urobte prestávku na 2 až 4 týždne a v prípade potreby kúru zopakujte. Ľudové metódy sú skvelým pomocníkom pri čistení ciev. Ak vám kolíše tlak, bolí a krúti sa vám hlava, máte nevoľnosť, krčové žily, určite sa pustíte do obnovy už teraz, aby ste zabránili vážnym následkom, ako je infarkt alebo mozgová príhoda. My v centre Bolotova sme pre vás pripravili špeciálny komplex užitočných odporúčaní, ktoré nielenže vyčistia vaše cievy od cholesterolu tak ako granátové jablko, ale aj posilnia ich, stabilizujú tlak, pomôžu výrazne zlepšiť pohodu pri nízkom aj vysokom tlaku a obnovia činnosť srdca. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.